Máte osobne obavu, že si pre vás prídu policajti? Pán Jaktor, s týmto som do politiky už v 2002. A už v tom čase špeciálne jednotky na mne pracovali, vyšetrovali. Bol som vypovedať veľakrát, bol som raz dokonca podozrivý a vypočúvaný na generálnej prokuratúre v sadzbe 15-25 do živote. Nechápem, ale pýtam sa proste, aktuálne teraz, lebo Tibor Gašpar zjavne vedel, zákona, že si pre neho prídu. Preventívne prišiel podať trestné oznámenie. Takže chcem sa len opýtať, vy máte veľmi dobré vzťahy určite s polícií za tie roky. Takže nemáte nejaké avízo? Ja žiadne avizo nemám. Najrýchlejšie informácie, ktoré sa dozviete z trestného konania, momentálne vám poskytnú novinári. Takže myslím si, že to je to, čo vás vždy informuje. Ale rozhodne vám takisto poviem, že každé konanie, ktoré človek robí v politike, si ho uvedomuje, je konfrontované s tým, aby neporušilo nejaký predpis alebo neporušilo nejaký zákon. A to som neurobil. V tom prípade by človek mal byť kľudný. Rozumiem, teda ak sa niekto rozhodne porušovať zákon a konať nezákonne, tak samozrejme je to na ňom, ale každý v podstate príde vždycky nejaká doba, ktorá vlastne preverí všetky tie nezákonné konania. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.